Vítajte v ďalšom z našich videí, kde vám priblížime, kto sme a kam smerujeme. Zdravím vás všetkých znova a srdečne vás vítam. V poslednom videu sme sa rozprávali o povahe smrti a o tom, čo môžeme očakávať po našom odchode. Rozprávali sme aj o blízkych smrťových zážitkoch, o ktorých informovali lekári a výskumníci z celého sveta. Ako ľudia, čo tieto zážitky prežili, sa vrátili do života s novým účelom napraviť svoje životy a nájsť nový význam v tom, čo robia. Doposiaľ sme hovorili o ľuďoch, ktorí sa vrátili do svojich súčasných pozemských životov, ale teraz budeme hovoriť o ľuďoch, ktorí sa nikdy nevrátili do svojich fyzických tiel, budú schopní vykúpiť svoje zlé skutky, či už úmyselné alebo neúmyselné. Ak áno, aký spôsob im umožní dosiahnuť vykúpenie? Podľa môjho názoru, ako aj podľa názoru mnohých ďalších, je odpoveď áno. Takže ako sa pýtame? Logickou odpoveďou by bolo, že entity alebo duše potrebujúce vykúpenie by sa museli vrátiť do podobných situácií, v ktorých spáchali svoje zlé skutky, čo by samozrejme znamenalo vrátenie sa späť na zem v nejakej forme vtelenia. Jednou takouto možnosťou by mohla byť reinkarnácia, čo znamená, že duša alebo entita dostane nové telo pri narodení a pokračuje vo svojom živote. Teraz sa môžeme opýtať, prečo si nepamätáme nič z našich predchádzajúcich životov. To je hlavne kvôli našim chudobným a obmedzeným fyzickým mozgom, v ktorých naše duše obývajú. V skutočnosti si nemôžeme ani pamätať väčšinu vecí, ktoré sme robili v našom detstve. Najdôležitejšie v tomto prípade je učiť sa z tejto skúsenosti. Navyše, ak by sme si pamätali všetky naše minulé životy, nemohli by sme správne fungovať v tomto. Tak vstupujeme do nového života s čistou, čerstvou myseľou. Hoci reinkarnácia zatiaľ nie je vedecky preukázaná, existuje veľa náznakov jej existencie. Teraz sa pozrime na niektoré prípady, o ktorých informovali profesionáli a ktoré svedčia o existencii reinkarnácie. Bolo veľké množstvo prípadov mladých detí, ktoré uviedli konkrétne podrobnosti zo svojho minulého života a neskôr sa overili. Jedným z tých, ktorí zbierali a skúmali tieto prípady, bol dr. Ian Stevenson, psychiatr z Univerzity Virginia School of Medicine v Spojených štátoch. Podľa dr. Stevensona typicky deti vo veku od 2 do 4 rokov začnú hovoriť o svojich predchádzajúcich životoch alebo udalostiach pred svojou smrťou. V niektorých prípadoch dr. Stevenson dokonca dokázal identifikovať osobu, ktorou sa dieťa tvrdilo, že bolo v minulom živote, ako aj súvisiace situácie, o ktorých dieťa informovalo. Pre viac informácií o týchto prípadoch kliknite na toto video. Existuje približne 2500 správ o spomienkach detí na minulé životy, ktoré boli skúmané. Podľa hinduistickej viery pretrváva zmena narodenia a znovuzrodenia. Táto zmena predstavuje prechádzanie duší, až kým duša nedosiahne mokšu, oslobodenie od tohto procesu. Mokša sa dosiahne, keď si duša uvedomí, že jej večné jadro,
známe ako Atman a absolútna realita, sú nerozlučne spojené a nedeliteľné. Keďže reinkarnácia je skutočná, pozrime sa, ako to funguje a prebieha v praxi. Nasledujúce sú špekulácie, ale teórie o reinkarnácii môžu otvoriť dvere pre budúce výskumy. Whitley Carrington, výskumník v oblasti psychiky, predpokladal, že myseľ je sieťou nápadov alebo informačných balíčkov nazývaných psychóny, schopných cestovať mysľou. Podľa jeho hypotézy by mohla reinkarnácia byť spôsobená prežitím fyzickej smrti Saigonu a pripojením sa k iným systémom, niečo podobné ako software na nový hardware. Jürgen Kehl, nemecko-austrálsky parapsychológ a psychológ, navrhol, že počas poslednej fázy života by mohlo telo vysielať zväzky alebo balíky myšlienok, ktoré by mohli existovať nezávisle a občas sa pripojiť k novorodenému dieťaťu. Ian Stevenson, profesor na Univerzite v Virgínii a najproduktívnejší výskumník reinkarnácie, veril, že jemné telo zohráva kľúčovú úlohu ako médium pre reinkarnáciu. Odkazoval na toto telo ako na psychofor, čo sa prekladá ako prenášanie a nesenie duše v sebe. Psychofor je identifikačný balíček podobný šablóne so spomienkami, správaním a fyzickými vlastnosťami, ktoré sa vytlačia do novej osoby. Alternatívny návrh Jamesa Metlocka, spolupracovníka parapsychologickej nadácie, bol navrhnutý. Metlock predtým pracoval v americkom výskumnom centri pre psychológiu a v Ryan Research Center. Verí, že reinkarnácia by mohla byť skôr podobná posadnutiu. Reinkarnovaná myseľ preberá kontrolu nad telom bábetka v lone. Toto nie je nutne úplné nahradenie mysle dieťaťa. Matlock verí, že spomienky uložené v podvedomí sa objavujú v našej vedomosti po znovuzrodení ako spomienky na predošlý život. Reinkarnácia možná pred alebo po narodení, myseľ človeka vymenená za myseľ prichádzajúcu od zosnulého človeka. Opakujem, že teórie uvedené v tomto videu sú len hypotézy a že doteraz nikto ešte nepreukázal mechanizmus za reinkarnáciou. Avšak počas celej histórie ľudstva to boli teórie a hypotézy, ktoré viedli k ďalšiemu výskumu a pokroku nielen v našom myslení, ale aj k rozvoju mnohých vynálezov, ktoré máme dnes. Preto sa nebojme špekulovať a premýšľať netradične a nekonvenčne. Iným spôsobom ako ostatní ľudia. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a ak máte otázky alebo komentáre, napíšte ich prosím pod videom. Ak chcete vidieť viac videí, prihláste sa k odberu nášho kanála. Ďakujeme vám za váš záujem.